Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí komentátor, denníka, Maj Peter Tkačenko a ja som komentátor televízie, Joj Arpa Čoltes. Ty si tuším zrátal, že toto nie je náš e, jubilejný 21. podcast, že sme plnoletí, tak teda na zdravie. Na zdravie, teraz kávou, neviem, či si budem pripíjať, ale No, a, pokračuj. no Tak zase ušlachtilejší nákup na pripíjanie ako káva. Keď už nemiešame, aspoň ju píme, lebo už aj to nám vyčítali, že nepijeme, nemiešame. Dobre, no, pravda. No, minule, no, otázka z... je, že či to pozerá niekto, okrem všetkých piatich našich kamarátov. Vidíš, na to mám uh, hneď historku, ale teda poviem, že áno, minulé, keď sme odchádzali, tak som si uvedomil, uh, že to bolo naše 20. vydanie, jubilejné, už celkom, ako sa mi zdá, tak, také dôstojné číslo, no ale 21 je mu možno ešte krajšie, hej, že vieme, že v Amerike vtedy uh, už môžu... Už nám kávu. Aj alkoholickú kávu. Írsku Napríklad. No, ale mal som cez týždeň zážitok, ktorý naozaj potvrdzuje, že to pozerá aj niekto iný ako naši najbližší príbuzní, ktorí by nám, alebo priatelia, ktorí by nás občas chceli povzbudiť, že no dobre, tak som si to pustil, ale nebolo to boh čo. čo, mi napríklad hovorí manželka. <laughs> že na veľa, na veľa si pustila, ale teda, že fakt, teda, no, ona má vlastne doma to isté a teda necíti príliš pridanú hodnotu koneče, ani v tvojej osobe. Konečne vieme, prečo si naše dobré ženy rozumejú. Pravda. No ale išiel som, totiž v stredu bol futbal, som ti to minule spomínal, hral Slovan Bratislava s Ferenc Fárošom Budapešť. Neviem, či sa máme venovať tomu, ako to celé dopadlo, ale cestou tam... Nemáme. Dobre. Cestou tam som bol v električke a prihovoril sa mi istý milý pán, čo teraz myslím úplne bez irónie, bolo to veľmi zaujímavé, lebo sa mi zvyčajne ľudia neprihovárajú a on teda vraví, že či náhodou nie som pán Tkačenko a ja, že úplne doslova osobne. A on, že to je zaujímavé, lebo ste minule pri tom miešaní kávy s Arpádom spomínali, že pôjdete na futbal a vyzerá to, že naozaj idete. A ja, že áno, vidíte, že netrepeme tam do vetra, ale proste svoje slova premieniame na činy, teda aspoň ja za teba sa zaručiť neviem. Takže sme sa tak pekne pozdravili, rozlúčili, no ale teda tá historka okrem toho, že som mal príležitosť cítiť sa 3 minúty ako celebrita že ma teda niekto spoznal a prihovoril sa mi, tak je to naozaj dôkaz toho, že nielenže existujú ľudia mimo nášho najbližšieho okruhu, ktorí vedia o tejto relácii, ale dokonca si ju aj zapnú a dokonca ju vlastne aj počúvajú, hej, lebo on vedel, že vlastne o čom sme sa rozprávali. A Počúval dokonca tým pádom. To som presne išiel povedať, že ale to zrejme dokonca počúval až do samého záveru, čiže ja mu aj týmto, ak sa náhodou znova pozerá, veľmi ďakujem a pozdravujem. A zdá sa mi, že dokonca on bol v nejakej partičke, ako keby v tej partičke ma poznali viacerí ľudia ako len on. Čiže ja si myslím, že úspech. Dúfam, že to nebol môj kamarát, ktorý šiel na futbal. Ja nemám, podľa mňa, kamarátov, ktorí by chodili na futbal, takých akože súkromne jedného, ale ten nežije v Bratislave. Len aby sme vylúčili alebo spomenuli všetky ostatné možnosti. Pre mňa z tohto vyplýva jediné poučenie, pretože ja viem o futbale len preto, že sú nejaké policajné manévre pouzatvárané ulice, že sedím vo svojej obľúbenej kaviarni, kde frajer, čašničky, taxikár a sedí tam taký znúdený pri pulte, že dnes nejazdím, nemá to význam. Čiže preto som vedel, že je nejaký futbal. Ja by som teda povedal, že keď už máš takto preflaknutý ksicht, na futbal by si podľa mňa chodiť nemal. Prečo? Veď dobrí ľudia sami zdravia a dokonca, až by som povedal, že som videl na ich tvári náznak niečoho, čo by sa mohlo podobať na úsmev. Podľa mňa si mal to šťastie, že si nenatrafil na dobrých ľudí z tvrdého fanúšikovského jadra futbalového klubu. To je Slovan. To bol áno, Slovan Bratislava. To bol. OK. A Dobre, fanúšikovia Ferenc Várošu by ťa asi nespoznali, lebo oni určite nepočúvajú, o čom my mudrujeme. To určite nemôžno, že teba by spoznali, vieš, keď ťa prevezmú do nejakého maďarského média a povedia pravdu o tom, čo si zase škaredená rozprával to o Orbánovom režime. Niek to sa už niekedy stalo, áno, po po nejakom letnom festivale, kde sme mudrovali s maďarsky hovoriacimi kolegami a potom nás v maďarských médiách demaskovali ako šorošovú armádu a zradcov maďarského národa. No vidíš, čím sme sa vlastne absolútne nenásilne dostali k prvému okruhu tém a to bol krásny prejav Viktora Orbána, ktorý tak ako každý rok predniesol na tom zhromaždení rumúnskych maďarov, ak sa nemýlim. Taký letný festival, volajú to Tušváňoš, áno je to v Sedmohradsku v Rumúnsku. No, čo je vlastne také keby jadrové územie RT, maďarské. Nie, áno. V toto Sedmohradsko, to je to také veľmi blízke ich srdcu. Teda ja, ja nemám nejaké hlboké znalosti maďarskej histórie, ale zdá sa mi, že toto je napríklad taká, že veľmi bolavá krvavá rana, že im po trianone zobrali Sedmohradsko. To je ako keby sme chceli hodnotiť, že teda z maďarského pohľadu, že čo ťa boli viac odrezaná ruka, noha, nevidia v tom rozdielu. Ja Fel... že pre nich je to... Felvidek, ich boli úplne rovnako. Hej? A mm -hmm. rovnako treba, ja neviem, že nejaké chorvátske pobreže, myslím, že tam kúsok z toho mali, že to je pre no nich je, lautri jedno? E, Isté, tam je možno skôr otázka, ako to miestne obyvateľstvo prežíva, tá, tá miestna maďarská menšina, že aká je bolesť odrezanej ruky a nohy. O tom ja, rozumiem, skôr. rozumiem, on ma to zaujal, ja som si naozaj myslel, že oni to majú také trochu rozdelené, že niečo je predsa len také akože jadrovejšie, historickejšie Oni by územie, radi všetko späť, komplet a nem nem šoha. Ale to na... je iné. Mindent, viso, vesen, trionon. Tak, hej. Veď, iredenta. Chceme späť všetko tam. Ako politická línia je jasne vytýčená. Je to otázka možností, nevôle, že si to neberú späť. No a tam predniesol Viktor Orbán jeden zo svojich krásnych prejavov, ktoré potom si získajú medzinárodnú pozornosť. On zrejme, predpokladám s tým aj ráta, tak tam naschvál dáva tie provokatívne veci, ktoré ako nepovie na domácej politickej pôde, ale povie to tam, akože v takom menej formálnom kruhu, ale v podstate povie to isté. Ja som bol opäť natoľko perfídny, že som si to vypočul v originále. no rozprávaj, schopný, tak to bude jeden z mála ľudí v zásade na Slovensku. Príde mi to vždy lepšie ako tie výcuci a preklady, lebo to je tak naozaj taký pekný, komplexný prejav, síce plný aj protirečení, ale treba povedať, že Viktor Orbán je naozaj výborný rečník. On vie byť vtipný, dokáže rozprávať tak, že sa to dobre počúva. Nie, nie je to taká tá bolesť, ako keď si počúval Andreja Danka, alebo ako keď počúvaš Igora Matoviča, povedzme, alebo aj toho Roberta Fica, alebo povedzme si, on, že on tiež nie je zase nejaký, že brilantný rečník. Vieš čo, nie brilantný, ale kriúdil by som mu že akože Ale Orbán je on ako naozaj on vie rozprávať súvisle, konzistentne, má možno nejakých pár poznámok na papieri a ide krásne z hlavy, že vie, čo chce povedať, vie, ako to chce povedať. Nikdy nehovorí nič náhodne. A teraz on v podstate ozná, ako keby vytýčil takú novú politickú líniu takého naozaj, že parazitického nacizmu, kde hovorí, že budem bojovať o peniaze z Európskej únie, lebo smradi nám ich chcú zobrať, ale inak my nebudeme mať nič spoločné s Európskou úniou ani s nejakou vojnou a celý západ aj tak zomrie, vyhnie a my si to tu vyčkáme, my sa do ničoho nebudeme zapájať a potom my tu budeme králi tohto regiónu. A základnou podmienkou toho, aby sme mohli zostať mi teda, že nenecháme, aby sa naša čistá rasa premiešala s mimoeurópskymi rasami. To je tak akože Orbánov prejav v kocke. Ale on tam zároveň hovoril iné dôležité veci, od ktorých podľa mňa potreboval aspoň trošku odviesť pozornosť. A poviem, trochu obšírnejšie základom tej jeho populistickej kvázi sociálnej politiky bolo zastropovanie cien energii pre domácnosti. To znamená, že domácnosti platili nejakú maximálne, že št max na najvýš štátom garantovanú cenu, to bol strop, a cenový rozdiel medzi trhovou cenou a štátnou cenou vyrovnávali zo štátneho rozpočtu. A on tam teda povedal, že doteraz to bolo zhruba do... 300 miliard forintov ročne a v súčasnej situácii by to bolo cez 2000 miliard forintov to ročne. To som chcel so povedať, že s tým oslabovaním forintu a vlastne stále rastúcimi cenami no, energii sa to, to komplikuje. strátil za 15 rokov polovicu svojej hodnoty a on síce tvrdí, že to je prirodzený proces, ale česká koruna je v podstate stabilná a polský zloty strátil tuším za rovnaké obdobie 15%. Mal k tomu krásny podcast bývalý guvernér Maďarskej národnej banky, ktorý to tam vysvetlil, že nie naozaj ten Forinca, rúti do priepasti a žiadne, žiadna iná mena z tých, ktoré sa rozhodli teda tej krajiny, že neprejdú na euro, na tom nie je ani čiastočne tak zle ako Maďarsko. Len, aby si mi to ilustroval, ja si pamätám, keď som býval v Budapešti pred to je vlastne už 13 rokov, alebo 12, tak si pamätám, že som si menil, lebo ja som bol platený v eurách, takže som si ich menil na forinty. A zdá sa mi, že keď som mal taký, že horší mesiac, tak to bolo, že 285 forintov za jedno euro. A keď som mal lepší v zmysle, že bol forint slabší, tak to bolo niečo nad 300, sa mi zdá. Ale to sa len párkrát pritrafilo, ak si dobre spomínam. Teraz už elegantne prerazil hranicu 400 a, a ďalej utešenie padá. Aha, čiže takže to že stále viac si vlastne mocne ja, ja som to nerátal, rátal, to bývalý guvernér Národnej banky. A ja mu teda verím, že vie, ako sa to presne vyráta. Povedal 50%, vychádzam z toho, že... Vyzerá to naozaj tak. on, ja som to počul expert. od novinára, teda od teba, tak som si to chcel radšej preveriť, lebo veď vieš, ako to... Bolo tam dôležité, že on toto oznamoval, bolo vidieť, že také trošku stúhnutie v publiku a on teda povedal, že za týchto okolností nebude štát rozbiehať žiadne nové investície, ale bude mať snahu dokončiť všetky, ktoré už začal. A dodal, že a budeme ďalej platiť všetky veci, ktoré sme už rozbehli a vybudovali aj v zahraničí. on toto zožal obrovský potlesk. Z čoho je tak jasné, že tá maďarská menšina v Rumúnsku sa naozaj teší z tých peniažkov, ktoré chodia z Budapešti. On si tie menšiny tak nejak normálne, že kúpuje na kila. Oni sa tým v zásade netajú, ak sa nemýlim. Myslím, tá maďarská vláda to v, v, vôbec ako nie je zahraničnou to, politikou. Je, robia to úplne otvorene. V podstate ani nemôžeš úplne niekomu zakazovať, aby podporoval nejakú svoju menšinu v zahraničí. Leď. To vlastne chce robiť aj Slovensko a tak. Ej, Otázka sa je, netajíme. ako dlho bude tento model udržateľný. Ja si myslím, že ako náhle tieto menšiny stratia finančnú podporu z Budapešti, začne mať Orbán v tom svojom veľkom uhorsku odrazu problémy. Navyše, povedzme, ja skôr poznám situáciu na Slovensku maďarskej menšiny, ktorá žije tu. Že to sú ľudia, ktorí naozaj pozerajú maďarskú televíziu, čítajú maďarskú tlač, chodia tam nakupovať, chodia sa tam zabávať, majú tam priateľov, kamarátov, vedia, aká je situácia v Maďarsku a ono bude zhodne na deň ekonomicky horšia. V tom sa už teraz žije, nie je veľmi dobre. Ako ešte stále vie Orbán na papieri kresli čísla, ktoré vyzerajú dobre, ale v tom každodennom živote sa tam naozaj nežije ľahko. Preto je pre nich napríklad to zastropovanie cien energii naozaj dôležité. Že to robí naozaj rozdiel v kvalite ich života. Áno, lebo keby si museli zaplatiť trhovú cenu za kúrenie a elektrinu, tak im už nezostane na jedlo, reálne, mnohým. Čiže pre nich je toto esenciálna vec, ale to poviem, že na Slovensku na tom až takto zle ešte stále nie. Sme tu, platíme všetci trhové ceny. A keď uvidia, ako veľmi zle sa začne žiť v Maďarsku ekonomicky a ešte im aj prestanú chodiť tie peniaze z Maďarska, alebo budú chodiť len si za, za, za všetky tie peniaze, si kúpia dohromady, že keď sa dajú dohromady, že štyria sú tak si kúpia škatulku zápaliek za, za tie forinty, tak podľa mňa prestane byť Viktor Orbán atraktívny a populárny do značnej miery, nikto nebude chcieť žiť tak, ako, ako Maďari v Maďarsku. Tým Vieš, som čo? si dosť istý. S týmto by som bol opatrnejší, lebo také Orbánovské režimy a také poloautoritárske alebo podobne, on veľakrát dokážu si ten autoritár udržiavať popularitu dokonca by som povedal, ani nie, že napriek zhoršujúcej sa ekonomickej situácii, ale veľakrát vďaka nej, pretože on môže presne, ako ty si rozprával, garantovať nejaký typ istôt, ktoré sú síce vlastne ekonomicky dlhodobo nevýhodné, aj poškodzujú tých obyvateľov, ale môže im to nejakým spôsobom garantovať. Ešte vzniká nejaké psychologické puto, hej, že, že keď je ti ťažko, tak sa k niekomu upneš. Nehovorím, že to je zásada, ale že môže sa toto podariť. A Dostal Orbán si... je veľmi zručný v týchto veciach. Dostal si sa takmer tam, kde som sa chcel dostať Pretačne. ja. Že čo si ja myslím, že prečo prišiel s rečami o čistote maďarskej rasy. Veľmi sa mi páčil taký ten mému, že ani neviem, ktorá taká tak humoristická stránka to robila. Je tam iba jednoduchá fotka Viktora Orbána v klasicky zlepadnúcom obleku. zjavne asi neúplne v najlepšej psychickej kondícii v danom okamihu a iba taký veľmi jednoduchý nápis, že vrchol vývojového reťazca čistej maďarskej rasy. on naozaj, teda ak on je predstaviteľom čistej maďarskej rasy, prajem im s týmto konceptom veľa šťastia. Ale on teda prišiel, on vlastne posunul svoju politiku od takej tej skosnatelej, tradične fašistickej, ktorá momentálne má veľkú príťažlivosť. Robia to všetci, on sa potrebuje odlišiť, on potrebuje udržať ten imič, že on je tá fašistická avantgarda v ten Európe, predvoľ, za ktorou sa môžu všetci zošikovať v danom regióne. A keďže Čiže... tradičný nacionalizmus ten národný sa stal vlastne normou. Je, je, to mainstream a on už nie je ničím zaujímavý a osobitne zaujímavý a osobitne príťažný. Tak už to posunul na tú vyššiu úroveň, že začal byť otvorene nacistický. Čo je podľa mňa úplne pragmatické rozhodnutie. Môže to znamenať, že poprvé kohokoľvek vo svojom okruhu, kto aj po tomto zostane pri ňom, tak sa ako keby, že stane spolupáchateľom a e, izoluje ho vlastne spolu s celým Maďarskom pred okolitým svetom. Čiže on nemusí teraz že stavať železná opon. Jednoducho všetci jeho ľudia budú že nedotknúteľní. Kamkoľvek prídu, nikto im nepodá ruku, nikto sa s nimi nebude o ničom vecne rozprávať. Čím vlastne ako keby zoceľoval tú komunitu, a, že my už sme tu zostali a budú len sa sami musieť, pre seba. Áno, budú sa musieť zomknúť, lebo už im nezostane nikto iný ako ten Viktor Orbán, za kým by sa mo s kým by sa mohli spájať. Čiže toto môže byť ako strategicky dobrý ťah. A keď urobíš spolupáchateľom celý národ, zoberme si naozaj, že Adolf Hitler v Nemecku, ako Nemci ho naozaj nadšene nasledovali a oni už potom nemohli úplne povedať niekde v polovici vojny, že tak my sme si to vlastne rozmýšľali slali a už na nás nestrieľajte a nebombardujte nás, lebo vlastne my sme zistili, že to nie je dobrý chlapec. Už keď prekročíš istú hranicu, už je to jednosmerka. Je to, už sa už nie, naozaj niekde návratu a vidie, že ešte teraz od neho odskakujú poslední ľudia, ktorí k nemu boli, že celé Zachytil dekády nejakú, blízky. Neviem, či to bola sociologička, nejaká profesorka, ktorá teda že dlhodobo stála pri ňom, ale teraz sa ohradila, teda, že, že tento... Pro, problém je v tom, že to bola je to židovka, ktorá prišla v holokauste o väčšinu rodiny. Jej mama šťastne unikla z toho pochodu k Dunaju, v ktorom môjho starého otca zastrelili. Jej otec nejakým zázrakom prežil pracovný tábor, alebo teda tie, také tie nútené práce. Čiže jej rodičia prežili, ale väčšina jej rodina v holokauste zahynula a ona teda povedala, že toto je pre ňu červená čiara, že od tohto okamihu je to zjavne niekto, kto mal veľmi blízko k Viktorovi Orbánovi. Rozumiem, čiže aj, aj vlastne na to mala osobne, vlastne veľmi osobné dôvody. Ale mala na to veľmi osobné dôvody, čiže ja si myslím, že v Maďarsku kto nie je Žid alebo Róm a benefituje a profituje z blízkosti k Viktorovi Orbánovi, ten už dnes veľmi nemá kam uhnúť, pokiaľ si chce udržať životný štandard, čiže on týmto ako keby stmelil svoj tým, že ten posun k nacizmu je veľmi dobrý team building pre Viktora Orbána. Nemyslím si, že to bolo, že jemu zrazu preplo a náhodne začal rozprávať nejaké šialené blbosti. Vyslal veľmi jasný signál, že kam sa bude Maďarsko uberať a že teda naďalej si činí nároky na eurofondy. To tam veľmi jasne povedal, že postavili nás pred súd a v niečom sme už prehrali a v niečom ešte stále bojujeme, ale dosiahli sme dobrý výsledok v tom, že otázka financovania sa, pre, sa z toho ako keby vyčlenila a presunula na pôdu úplne iných rokovaní a tam stále verím, že budeme dostávať tie peniaze. On bez európskych peniazí neprežije. Čiže pokiaľ Európska únia... E, nevydrží tvrdohlavo pri svojej úplne tupej, neprezieravej, zlej, zbabelej politike. že a, Ani babelej. To bolo vždy o tom, že Orbánovi na pôde Európskej únie vždy uhli pre nejaký parciálny, aktuálny politický dôvod, že potrebovali hlasy maďarských europoslancov na niečo, čo bolo v danom okamihu dôležité, ale nie strategicky dôležité z pohľadu nejakého že geopolitického vývoja v Európe. Len potrebovali sme jeho hlasy na niečo, tak sme zatvorili oči a, a všetko mu prešlo. A dostali sme sa až sem. Ak, ak s týmto teraz Európska únia skončí, tak existuje šanca. On prestal byť riešiteľný v okamihu, keď k nemu nastúpili na palubu Poliaci keď tiež si začali likvidovať právny štát, keď začali ignorovať, ako keby, alebo teda likvidovať nezávislosť polského súdnictva. Tým, že tam treba skoro pri všetkých dôležitých rozhodnutiach jednomyselné rozhodnutie, tak Maďarsko sa stalo nedotknutelným, pretože Maďari a Poliaci sa medzi sa, podrežali. sa podrežali. Teraz Viktor Orbán Trpkovi čítal Poliakom, že v otázke vojny na Ukrajine že teda nerozmýšľajú hlavou, ale srdcom. A, a že aká je to hrubá chyba a že týmto ako keby sa mu odcudzili a vzdialili jeho polskí priatelia. Čechom a Slovákom teda vyčíta, že oni, oni silou mocou chcú patriť do tej Európskej únie. On tam použil taký ten obraz, že to je ako keby som uviazal svoje kone v horiacej maštali. Uh, Nadhera, čiže on úplne jasne predikuje, že Západ sa zrúti a Maďarsko si to tak niekde bokom vyčka a potom bude víťazné. Samozrejme, ak sa Európa zosype, Maďarsko môže byť víťazné len pod protektorátom e, Svätej ríše Ruskej, e, inak, inak to nepôjde. E, a v tom prípade on samozrejme očakáva práve aj e, nejakú šťavnatú odmenu, povedzme. E, v podobe nejakých vrátených území uhorských. O tomto vôbec. V tomto sa oni musia aj s Putinom veľmi dobre rozumieť. Ako ich dlhodobé strategické ciele sú v podstate identické. Otázka je naozaj, že čo s tým toto vie riešiť Európska únia. Ak mu strihnú financovanie, ja som si úplne istý, že Maďarsko naozaj ekonomicky skrachuje skôr, ako vôbec stihne nejakým spôsobom dopadnúť vojna na Ukrajine. Ešte toto bolo milé, on povedal, že to je vojna dvoch slovanských národov. Presne tak, Čo my s tým, my tým nemáme nič spoločné? Nás sa to netýka. Povedal, že, že nikto si neuvedomuje, že najhroznejšie vo vojne je to, že rodičom zomierajú deti a deťom zomierajú rodičom a to my nikdy nemôžeme dopustiť, aby maďarským deťom zomierali maďarskí rodičia a maďarským rodičom maďarské deti. To, že zomierajú ukrajinské deti, ukrajinské rodičia, to, to je jedno. Tak je to cynické, ale v zásade aj trochu pochopiteľné. Cynické je to samozrejme strašidelne, ale nie, toto som chcel. Mňa na tom, tom rasovom kontexte tieto jeho slova, lebo tie boli asi, myslím si, že najškandalóznejšie, aj sa myslím, že najviac ozvučovali v našom západnom priestore. A ja som bol veľmi zvedavý totiž na reakciu tých rozklieskávačov Orbánových, hej, že, ktorí doteraz, myslím najmä tých našich akože konzervatívnych, ale veď vlastne on má na západe akože všelijakých ľudí, ktorí mu akože fandia a všeli čo prehliadnú alebo prekrúcajú a obhajujú a tak. Ale zdalo sa mi napríklad, že, že, že tieto výzvy vlastne na, na na, na čistú rasu, hej, akože on vlastne kád, ak sa nemýlim, veď e, má opravu, ale ak som to dobre pochopil, on tam ako keby kádroval západné národy, že e, veď tým, že ste sa zmiešali s nie-európskymi, nie-bielými rasami v skutočnosti, tak vlastne vy už strácate nárok nazývať sa národom, čím zrejme chcel napríklad Francúzom alebo Nemcom. Možno, že Britom a všelikomu inému odkázať, že vy v skutočnosti už nie ste Francúzi, vy už nie ste Nemci, kvôli tomu, že ste sa pošpinili nečistou, teda neeurópskou, teda nie bielou rasou. A to sa a, mi zdá A zda... preto aj vyhiniete, lebo ste sa stali slabými a neschopnými, áno. A toto sa mi zdalo, že tento návrat ani fakt, že do roku 1939 až 1943, už by som tak povedal, že takej tej vyostranej rasovej vojny... Že to už by sa napríklad patrilo, aby niekomu vadilo, ale potom som sa hneď zahriakol a povedal som si, že vieš čo? Nie. Oni buď o tom rozprávať nebudú, alebo ešte nájdú spôsob, ako to nejako prekrútiť a obhájiť. on vlastne, on to nemyslel až tak úplne rasovo, on vlastne o tých kultúrach hovoril, alebo myslel to tak, a už som videl presne náznaky, myslím, že Rod Dreher, to je taký miláčik slovenských konzervatívcov, ten už to presne takto začal prekrúcať, pričom podľa mňa Orbán práve že veľmi dobre vedel, prečo, lebo tá kultúra sa ako keby taká zástierka rasizmu e, používala až doteraz, hej, ak sa nemýlim. Vieš, že keď nechceli povedať, že ty špinaví tak povedali, že iná kultúra. Ale v skutočnosti mysleli tých špinavých moslimov. E, a podľa mňa, prepáč aj. len toto dopoviem, že Orbán veľmi dobre vedel, prečo m, túto výhybku prehodil a prešiel už od tej retoriky kultúrnej k úplne otvorenému rasizmu. A presne takto aj dopadlo, ako som sa teda zahriakol, že to dopadne že úplne, že buď ticho po piešine, alebo, alebo, prekrúcanie, alebo, a teraz ho nebudem menovať, ale teda jeden autor z jedného slovenského tak e, takzvaného konzervatívneho denníka povedal, že no všetci rozprávajú o tých rasových veciach, ale mňa tam zaujalo to, toto. To. Čím vlastne chcel ešte povedať, že poprvé sa k tomu, že nevyjadrím, lebo k tomu by sa nedalo asi z jeho pohľadu vyjadriť inak ako kritický, ale to nechcel, lebo to už by vyznelo, že kritizuje Orbána a to už by mohol byť obvinený z liberalizmu, tak začal proste rozprávať o niečom úplne inom a ešte vlastne tým dal najavo svoju ako keby intelektuálnu prevahu, že aha vy, čo ste skočili tu na nejakú mediálnu vlnu, ale ja sa tu venujem proste podstate. To je ako, že všetka čest musím povedať. Ale teda nesklamali tí priazňujúci Orbána, len toľko som ešte chcel povedať. Opäť pripomeniem našim divákom a poslucháčom, že Peter si svojho času predplácal Extra Plus, printové, papierové vydanie mu chodilo každý týždeň a on mesiac. sa zabával každý mesiac, pardon, a on sa zabával na tom, čo tam tí starí vyhorení HZD sáci už možno aj vek vekom nie úplne mentálne svieži, písali za hlúposti. Čiže on číta aj rôzne portály, ktoré same seba označujú za konzervatívne. A tu by som si dovolil povedať, že my sme urobili naozaj, celá spoločnosť jednu obľúdnú chybu. My sme dovolili regulárnym fašistom a náckom aby si prisvojili nálepku konzervativizmu. Počkaj, ja som proti tomu od začiatku a, a myslím, že stále <coughs> sa proti tomu stačím, snažím bojovať a vyhraňovať, ale dobre, vy, <laughs> všetci ostatní, e, ste tú chybu urobili. Že, naozaj, mňa, mňa toto dlhodobo má to hneva, lebo ja sa považujem za... Ani, trochu konzervatívneho ani ja, ani ja som ju nerobil spolu s ostatnými, ktorí akceptovali napríklad, že ten portál je konzervatívny. Som vždy hovoril, že nie, nie je. Že toto nemá s konzervativizmom nič spoločné a že to nie je legitimné, čo robia. Ale my ako spoločnosť sme to dopustili. Čiže nie dobre, ty, alebo uznám, ja. Dobre. My tu ako ľudia, ktorí žijeme na Slovensku a nie len na Slovensku, toto je všeobecne rozšírený problém, že kde aký fakt, že fašista nácek odporný povie, že ja, ja som iba konzervatívny a všetci povedia, že hm, tak, alebo my sme len kresťania. Tvrdí kresťania. Nie sme fašisti. A, a my to sme to tak, ďaleko. My sme, kresťanom... to tak nejak, my sme to tak nejak akceptovali. Že nech sa naozaj neofašizmus, neonacizmus ukrýval za čokoľvek. My sme sa s nimi o tom neškriepili. Nebojovali sme o základný obsah základných pojmov, ako keby. Čo je Tie pojmy sa problém. úplne vyprázdnili. A dnes môžeš tým ľuďom rozprávať, že niekto je fašista, lebo už nikto nevie, čo je fašista. Už, ale respektíve každý môže byť fašista. Buď si pre nich nájdeme nejaký nový pojem, ale neviem, či to pomôže, alebo sme stratení. Neviem, či od tohto sa bude odvíjať naša stratenosť, ale keď si teda spomenul fašistov, tak, tak môžeme to premostiť k asi takému kratšiemu okruhu, ale ak som to dobre pochopil, cez týždeň ťa pomerne dosť zaujalo, že u hríkovcov, to je tá strana republika, to sú očitie <ský> penci od SNS, majú ďalšiu posilu a, a znova je to pomerne významný človek zo Slovenska, teda bývalý predstaviteľ relatívne významný slovenskej spravodajskej komunity. Z vojenskej kontrarozvietky, čiže v podstate človek, ktorého platili za to, aby tu napríklad odhaľoval agentov Ruskej federácie, čo musel robiť s veľkým nadšením, keďže vstúpil do republiky. Je to už druhý vysokopostavený vojenský spravodajský dôstojník, ktorý skončil v tejto strane rozmýšľam, či sa jedného dňa nestane, že celá, celé vojenské spravodajstvo sa postaví ako a do republiky kolektívne. Hej, tak ako majú v Británii, že vlastne odborové zväzy sú ako keby kolektívnym členom lejbristickej strany, tak u nás by spravodajské služby, špeciálne tá vojenská, mohli byť členmi republiky, alebo teda možno aj nejakej inej fašistickej strany. Jaroslav Náď síce hovorí, že to je že Balciarovec, ktorého sa oni zbavili, že teda človek toho predchádzajúceho šéfa, ktorý mal aj svoje ekonomické e, škandáliky. E, povedzme, že majetok neúplne úplne primeraný jeho e, platu od štátu a boli tam rôzne čachre s majetkom armády, respektíve vojenského spravodajstva. Ale podľa mňa to tam musí byť, že prelezené úplne skrz nás, skrz hlavne títo ľudia boli na vedúcich postoch. Čiže ja si myslím, že... A nie som si úplne istý, že v Slovenskej informačnej službe nemôže vzniknúť podobná situácia, alebo že tam nemohla vzniknúť, lebo tá bola podľa mňa ešte menej profesionálne riadená ako vojenské spravodajstvo. Je otázka, že čo je toto za signál pre našich partnerov napríklad v NATO, keď hovoríme o vojenskom spravodajstve, že ako môže mať tento štát dôveru, že zvlášť teraz v prípade, že Rusko vedie vojnu proti nášmu spojencovi, ako nám ešte vôbec môžu poskytovať napríklad nejaké spravodajské informácie. Ja by som sa teda bál, že to ide rovno všetko ďalej do Moskvy ako tu fungovali, fungovali nejaké kontrolné mechanizmy a že v, ako, ak, v akom stave sú vlastne naše bezpečnostné zložky a aké ak, ak je jednoduché ich vlastne doslova, že vypnúť, ochromiť, znútra zlikvidovať, rozložiť. Možno, že to vidíš prehnanie zle. Je. Ja si aj viem, lebo napríklad o, o, o tomto, myslím, že Roman Hubert sa volá, ten, ktorý teraz prestúpil. Neviem dohromady nič, ale o tom predchádzajúcom, ten pukan, tak sa volal, tak o ňom som vlastne počul, že to bol vlastne, že kultivovaný, vzdelaný človek, vlastne prozápadne naladený, že, že s ním vlastne bolo všetko v poriadku, že nie, že ja by som mal nejakú spravodajskú zvodku, o ňom to samozrejme nie. A tým, že on bol relatívne vysoko, tak sa vlastne pozná aj s ľuďmi, ktorých ja poznám. Nebaž, preruším ťa, treba ty, ty si, napríklad ty si robil naozaj že oveľa viac uh, politického spravodajstva ako ja ale veľmi si sa tie neobtieralo tieto veci, že o spravodajská, spravodajská služby veľmi málo, to je pravda. Podobne. Základom spravodajskej práce, tej operatívnej hlavne, je získavanie si dôvery, aby si potom mohol tú dôveru zradiť samozrejme, lebo človek, ktorý ti nedôveruje, ti nič nepovie. Takže to, že ako sa on javil ľuďom, ktorí ho poznali, je úplne irrelevantné spravodajská práca má tento charakter. Ako zále, že spravodajský dôstojník zo Slovenskej informačnej služby má doslova dva životy, má dve mená, má dve sady dokladov. On príde do práce, odloží svoj legálny civilný život do skrinky a vyťahne si svoj sískársky život a on vlastne ako náhle prejde dverami svojho pracoviska, tak je niekto iný, čo on, on neustále klame, klame profesionálne, je v tom výborný a je to nevyhnutný predpoklad jeho práce, že vie klamať a vie hľať divadlo. Čiže to, že ako sa on niekomu javil, je, je, je úplne nepodstatné preto je spravodajská práca zo svojej podstaty to, to, to nie je, že zamestnanie, povolanie. To je naozaj životný štýl, ktorý je veľmi paranoidný. Človek tam naozaj nemôže úplne dôverovať nikomu a všetko sa veľmi prísne kontroluje. A keď sa to nekontroluje, tak to dopadne takto. Čiže ty si skôr priaznivý vec toho negatívneho Ja, ja som veľ, veľmi skeptický a hlavne v spravodajskom svete neexistuje nič také ako prehnané obavy. Obavy môžu byť len nedostatočné, pretože ich prácou je naozaj predvídať všetky negatívne možnosti a okolnosti, ktoré môžu nastať a podľa možnosti im predchádzať. Dobre, čiže toto je podľa teba svedectvo o tom, že zlyhali nejaké kontrolné mechanizmy a, a malo by to byť tak povediac budíček pre tých ľudí vo vedení, aby s tým niečo robili, teda ak majú záujem s tým niečo robiť. Ak robí. si k tomu prinátame, že bývalému riaditeľovi civilnej informačnej spravodajskej služby vykopávali policajti dvere a brali ho v putách do čurmy, a keď ono totiž to vojenské spravodajstvo malo vždy taký imiť, že je robené trochu profesionálnejšie a je menej prehnité. Lebo tam ide naozaj o, o bezpečnosť a tie akože A je inak organizované informatii. a po 89. roku to malo trochu iný priebeh, že zostali tam aj nejakí profesionáli, ktorí vedeli, ako sa to robí správne, je to viac hierarchicky riadené. Jednoducho mali lepší imič a o niečo vyšší stupeň dôvery. Teraz sa ukazuje podľa mňa, že slovenské spravodajské zložky, že, že, že durh naprieč systémom, všetky koľko ich existuje, že, že to je nereformovateľný systém. Súhlasím s ľuďmi, ktorí v neformálnych diskusiách tvrdia, že to treba normálne zavrieť a na zelenej lúke vybudovať odznova. Ale že, že komplet, že SIS, vojenské spravodajstvo, všetko. Vieš čo, k tomuto ja som strašne skeptický. Teda nie, že by som bol odborník na to, akým spôsobom sa budujú a vznikajú spravodajské služby, ale, ale vždy, keď niekto chce niečo zakladať na zelenej lúke, tak, tak som veľmi opatrný. Podľa mňa to nie je žiadna záruka toho, že, že niečo urobíš teraz dobre. Súhlasím, že napokon SIS si správa preto zle dopadla, lebo ju takto budovali. A zároveň sa zbavíš proste mnohých ľudí, ktorí proste to robiť vedia. No som veľmi teda opatrný. Akože ono to znie dobre naprvu, ale mne ale to, to, sa to vlastne instinktívne príliš nezdá. Chcem ti povedať, že úplne rozumiem, čo mu hovoríš, lebo to bol problém, že my keď sme zlikvidovali ešte B, ktorá bola že obrovský kolos štátna bezpečnosť, ktorá mala tie, naozaj tie mimoriadne odporné zložky, ktoré tu riešili vnútorného nepriateľa a nutili ľudia, aby bonzovali na susedov a spolužiakov a vlastných príbuzných. Čo aj v rámci tej organizácie tí ľudia neboli, ne, nemali najvyššiu prestíž, povedzme to takto. A potom tam bola povedzme nejaká že zahraničná rozviedka, ktorá mala celkom solidnú prestíž aj medzinárodne. Tam boli ľudia, ktorí to vedeli robiť profesionálne. A my sme to všetko takto, že naraz spláchli, skartovali. Ani sme sa nesnažili, le lebo to, to by bolo zložité hľadať, že kto je tam naozaj za, zodpovedný za niečo nemorálne, zlé, že kto je nejaký vinník a kto bol naozaj profesionál, ktorý robil prácu, ktorá vlastne ani len nemala ideologický charakter a nejak to oddeliť a využiť tých profesionálov, že v niektorých krajinách to prebiehalo tak. Aj taký my sme to založili na zelenej lúke a vyrástla nám z toho Slovenská informačná služba, čože teda naozaj e, e, Ťažko sa hodnotia inštitúcie, ktoré sú black box, že zvonku nevidíš dovnútra, ale aj to málo, čo z nich presakuje, hovorí o tom, že ak máme mať takúto inštitúciu, možno je lepšie nemať vôbec žiadnu, lebo škody budú menšie. Oh, to by som Outsourcujme to našim, že nejakým Čechom by sme možno mohli dôverovať, že nejakým spôsobom ústražia aj naše záujmy. Alebo potom treba naozaj urobiť tvrdú selekciu. Ne ne neviem si predstaviť, kto, lebo pos finálne rozhodnutie je v rukách politikov, čiže keď sa teraz pozrieš na politickú scénu, áno, keby teraz začali budovať čistky, akúkoľvek hej. spravodajskú službu, tak to by sme boli, že definitívne v háji. To by bola podľa, že nová politická polícia, nie spravodajská služba. Dobre, čiže... Necháme to na taký tradičný slovenský systém a budeme sa spoliehať, že ono sa to vlastne časom dúfajme nejako zlepší že z nejakých dôvodov. Problém, ktorý sa nevyrieši sám od seba do desiatich rokov, nebol hodný riešenia. A napokon niektoré problémy sa aj zvyknú riešiť úplne same. To vlastne stačí aj tak počkať. No tak čo? No áno. Vlastne my sme nechceli mudrovať úplne o spravodajských službách, len to tak nejak prišlo. Že... Každopádne toto je podľa mňa veľký problém, oveľa väčšie, ako si my doma uvedomujeme, tieto prestupy do republiky. Myslím si, že niekde na nejakej medzinárodnej úrovni v spravodajskej komunite toto riešia ľudia, že možno im to aj pokazilo, že aj viac ako jeden pracovný týždeň tým som si takmer istý, že musia teraz preverovať, k čomu sa ten človek vlastne dostal, čo z toho Áno. bola pravda, čo, s kým čo sa mohlo potom kam stýkal, čo mohlo ako ho by to ešte mohlo potenciálne ohroziť aj dnes alebo v blízkej budúcnosti, alebo tzv. aj v budúcnosti. Damage control, hej. Mm -hmm. Tak to je pekné, ale našťastie už sa môžeme presunúť k našej kráľovskej disciplíne. Možno, že niektorí poslucháči budú sklamaní, že až teraz, ale teda už sa k tomu dostaneme, lebo mali sme konečne aj politicky trochu výživnejší týždeň. On sa takmer až do záveru niesol v znamení ako by som to povedal možno nákupov Borisa Kolára, alebo toho, ako sa už teší, že bude vládnuť s niekým iným ako z SAS v, takej družnej, v takom družnejšom, užšom kruhu, do ktorého si prízve tých tarabovcov. Slovensko obletel ten jeho výrok, že to nie sú žiadni fašisti, ale že sú to tvrdí kresťania. Ty už si to spomenul, ja som sa ťa snažil zahriaknúť, že toto si predsa odkladáme. Na neskôr, myslím si, že aj Milan Krajniak sa nechal počuť, že teda on je otvorený spolupráci s týmito ľuďmi a nielen s Tarabovcami, on aj ďalších že nejakých pomáhal. Fašista je iba ten, kto nedokáže odsúdiť tý režim a slovenský štát. Ja si myslím, že z Milana Krajniaka rastie skvelý ideológ fašistického hnutia slovenského. Počkaj, o ním aj vždy bol. Ja si pamätám, keď 4 rokmi, 5 vydal taký článok, možno, že o niečo menej, ale na tom až tak nezáleží. Vydal ho vtedy denník N, kde proste on na širokom priestore vysvetloval, prečo treba zlikvidovať liberálnu demokraciu. Hej? A on to tak zamaskoval, oni radi používajú toto slovné spojenie, lebo však liberálna, to znie akože fuj, ale skutočne myslím si, že Milan Krajniak je vzdelaný a inteligentný človek. On má dokonca bakalársky titul z politických vied, takže podľa mňa na jednej z prvých dvoch, troch hodín sa musel dozvedieť, čo to je tá liberálna demokracia. To znamená... Že, že... Je... nesúvisí s liberálmi <súdanie> ako takými. <súdanie> Ale že garantuje istý typ slobôd napriek vôli väčšiny. Hej, to znamená, že 50% a jeden človek si nemôže odsúhlasiť, že tých zvyšných 49% teraz pôjdeme buď povraždiť, alebo vyvlastniť, alebo im zoberieme práva a tak ďalej. Hej. Proste tieto obmedzenia moci, to je definícia liberálnej demokracie a Milan Krajňák o tom veľmi dobre vie, a napriek tomu sa nejakým spôsobom netají tým, že ju chce rozmontovať. To znamená, že chce budovať nejaký typ autokratického štátu z jeho pohľadu, taký, ktorý on by nazval konzervatívnym. Ja by som ho nazval ľudácko-kresťanisticko-fundamentalisticko-až po... fašistickým. On by ho pokojne nazval aj fašistickým. No teraz sa ešte hambi. Problém, problém je, ne, on sa už nehámbi a to... To som na seba hrdý, lebo to je podľa mňa viac ako 10 rokov, keď som napísal normálne v komentári, že do skutočného problému sa dostaneme v okamihu, keď ľudia pochopia, že fašizmus už, fašizm už nie je hamba, ale mainstream. A to sa stalo. Ja si myslím, že tam je skôr problém v tom, že v postsovietskej mytológii, alebo v mytológii tohto postsovietského priestoru, fašizmus je nálepka, ktorá bilaguje nepriateľa osudovo odsúdeného na zánik a na prehru. To je, to je ešte to sovietské dedistvo, že my sme porazili fašizmus. A toto im žije v hlavách. E, ale oni nemajú problém s obsahom toho slova, len to, že sa z toho stala taká hanlivá nálepka, keď ti niekto povie, že debil alebo použije je, niečo je, z anatómie, preto sa tomu bránia. Ale obsahu sa nebránia vôbec, len preto hľadajú nejaké iné výrazivo a momentálne si našli, že rodina je také, čím sa najviac ohadzuje. Po prípade kresťanstvo, ja byť kresťan, tak ako, ako relatívne politicky, konzervatívne uvažujúci človek, mám obrovský problém s tým, že si privlastnili tú nálepku konzervatívny a, a ju, ju zneužili a, a zlikvidovali a zničili tak ako... Je, tak ako vlastne svastika je, že prastarý symbol ľudstva veľmi pozitívny, ale tým, že si ju dal Adolf Hitler na, na vlajku, tak ju navždy skompromitoval. Tak teraz títo novodobí fašisti a nacisti úplne skompromitujú to, to logo konzervativizmu a časom aj kresťanstva. A sa čudujem, že takým tým naozaj s tým veriacim kresťanom to napríklad neprekáža a že sa nebúria masovo. Vieš? Že my čo... s vami nechceme mať nič spoločné. Veď, ale ako sa proti tomu budeš búriť? To je ako keby som... Rozmýšľam, ako to povedať. V kostole? Počkaj, vyskupa. veď aj máš aj proste odporné napríklad politické strany, ktoré sa zaštiťujú niečím iným, teda ako kresťanstvom, napríklad národom, Hejšak mal si, alebo máme slovenskú národnú stranu a čo ja sa teraz budem ako Slovák búriť, že hej, vy nie ste Slováci alebo nepoužívajte to, alebo čo, no tak veď som, aj oni sú, ale to neznamená, že ma nejakým spôsobom reprezentujú, alebo že, že mňa dehonestujú. To sa ťažko dá voči tomu vymedziť. Vieš, že to, že si Slovák, to nemá nejaký morálny náboj, veď Slovák môže byť úplne hoci, aký zlý, proste zlostný, čo aj veľmi často sú, ale teda aj, aj dobrá, to, to, nemá morálny náboj. A takisto kresťanstvo, vieš, to, to, nie je, že ako niečo dobré alebo zlé, to je proste, že kresťanstvo nie je definované vlastne tým, čo robíš, ale v skutočnosti tým, či veríš nejakej dogme. Toto je vlastne určujúce. A, a všetko ostatné, akože môžeš robiť alebo nemusíš, môžu o tebe povedať, že si dobrý kresťan alebo zlý, ale to je v zásade jedno, tam je kľúčové, že si kresťanom. Bodka. A kresťanom si definovaný, už sa opakujem, že proste veríš tej dogme. Vieš, ty keď niekoho zavraždíš, neprestaneš byť kresťanom. A ani myslím si, že vrahovia alebo páchatelia genocíd nie, nie sú nejako, že exkomunikovaní hromadne z církvy. Exkomunikovaní sú vtedy, keď sa previnia voči nejakej dogme. To, to je najťažší zločin voči kresťanstvu. Hereza, áno. Uh, uh ale chcel som sa teda dostať k tomu, že to, čo urobil Milan Krajniak, je veľmi praktická vec. On definoval, že fašista je len ten, kto nedokáže odmietnúť vojnový štát a Jozefa Tisa. Čo je nesmierne praktické. Pretože... Ideálne, keby bol v uniforme. Aby sme... Tiso je páse. Židia sú páse. Toto, toto, už napísal Michal Havran pred niekoľkými rokmi v jednom z takých svojich podľaľaľ, veľmi zásadných textov. Bol to taký odkaz slovenským ľudákom, že vy už nepotrebujete nenávidieť Židov. Vaši starí rodičia ich už vyvraždili. Oni už nie sú zaujímaví. Ako antisemitizmus je naozaj páse. Momentálne je to presne. Migranti, LGBTI, liberáli. Máš nových nepriateľov, ktorí sú tu, je ich veľa, sú po ruke. Môžeš na nich takto ukazovať prstom, že to sú oni. Je úplne jedno, či sa zmestia pod tú nálepku. Lebo aj antisemitizmus mal tú čarovnú schopnosť, že najprv nenávideli Židov a potom označili za Žida každého, koho nenávideli. Že vlastne to bolo už jedno, že či je alebo nie je. A on tu tam niekde môže zostať v pozadí kľudne, hej, že keď ja neviem, niekto z republiky, že špeciálne si myslí, že nemá rád Židov bez ohľadu na to, že tu žiadni už prakticky nie sú, aj tak by ich nevedel identifikovať a vlastne ani nevie, čo to znamená ale že mu to tak niekde zostane emocionálne v duši, ako nikto mu v tom nebude brániť, len mu vysvetlia, že nehovor to náhlas, je to úplne zbytočné, že tu milión iných ľudí, ktorých môžeš mučiť, zabíjať, robiť z nich nepriateľov, brániť proti nim národ, sú oveľa viac poruky a sú viditeľní. Čiže to, to čo urobil týmto vymedzením pojmu, že kto je fašista, on urobil skvelý strategický ťah. On že dal imunitu vlastne. Ale mu sa podarilo legitimizovať úplne každého, kto bude ochotný povedať, že no, vojnový štát bol hnus, koncentračné tábory potrebujeme pre Rómov, homosexuálov a liberálov. A je v tom myslím si, že pomerne úspešný, že toto je v tom v úvodzovkách, v, v úvodzovkách konzervatívnom tábore vlastne za tým, že vôbec nie, veď ty si trochu e, spomenul moje úchylky. E, ja sa za ne až tak nehambím, teda e, za tieto. Ja ťa ja za to obdivujem, a, a ja lebo si, patrí to k práci komentátora, aby si všimal, čo píšu iní. Ja si občas naozaj aj čítam, lebo napríklad postoj je vlastne ako keby to slušné konzervatívne médium v rámci akože toho žánru. A no, ja tam teda chodím si pozerať... Posto je to slušné fašistické médium v rámci toho žánru, ktoré ešte uchováva kultúrne tomuto, štandardy. Voči tomuto sa prezáznam, záznam vymedzujem. Toto, toto slovo by som na nich na, naozaj v žiadnom prípade nepoužil. Ja mám nim mnoho výhrad k nejakým konkrétnym textom aj vážnejších, ale... ale... Ale toto slovo by som na nich paušálne v žiadnom prípade nepoužil. No ale chodím tam aj do tých diskusí a vidím vlastne... Ja, ja viem, že to je to nejaký skreslený obraz, tam nedostaneš reprezentatívnu vzorku, veď to musí byť nejaký špecifický aj typ človeka, že má napríklad nutkanie ísť písať a tak. Ale proste tam vlastne 90 až 95% príspevkov je naozaj v tom duchu, že našim proste veľkým nepriateľom sú tí tzv. liberáli a džengeristi a tak ďalej. Ešte tam nie sú výzvy na násilie, ale také tie veľmi ostré vymedzenia, teda že treba s týmto problémom niečo robiť, to už tam vlastne vysí v lufte, už si len musíš dopovedať, že, že teda, že čo presne. Čo vieš? s nimi teda? Už keď to tak nazveš, už tá formulácia alebo to rámcovanie, hej, že máme teraz nejaký liberálny problém, tak povediať, alebo problém genderu. Tak to nie trochu... konečné riešenie genderovej otázky. Pre, presne tam som smeroval, vie, že tak ako bol že, že židovský problém alebo židovská otázka, a potom že rómsky problém a tak ďalej, ono tomu môže niekto myslieť aj kultivovane, ale podľa mňa teraz už sa dostávame tam, že keď už vlastne latentne to buble. A, a podľa mňa je to, že naozaj vlastne mainstreamové vnímanie hen to nie sú, že, že fašistické stránky samozrejme, že tam sa nebudú hambiť a naozaj už tam budú rozprávať o, o podrezávaní a veš a tak ďalej, teda myslím diskutérov najmä. Ale toto sú vlastne plus, mínus normálni ľudia a oni to vnímajú ako vážny problém, s ktorým treba niečo robiť. A toto je hrozne jednoduché a môžu sa aj prevádzkovateľi a podobných stranov vykrúcať, ako len chcú. Ale keď e kreslím pre svoju cieľovú skupinu, pre svojho čitateľa obraz sveta, v ktorom žijú veľké skupiny ľudí, ktoré same o sebe predstavujú problém len tým, že sú, tak existuje jediné riešenie, respektíve to je že nechcem, aby boli. A potom je už len technikália, ako dosiahnem, aby neboli. Vyženiem ich, izolujem ich niekde, ich zatvorím a nepustím ich medzi ostatných, vyvraždím ich. Ako praktických riešení je mnoho rôznych spôsobov, ale nemôžeš uhnúť pred tým, že smeruješ k tomu, že ty sa ich chceš zbaviť. Je ti jasné, že nikoho nemôžeš prevýchovať z toho, že je Róm. Je viac menej jasné, že keď je raz niekto homosexuál, tak ho neprevýchovaš na heterosexuála. Čiže keď chceš, aby nebol, tých riešení je pomerne obmedzené množstvo a žiadne z nich neznesie rámce demokracie. Počkaj, aby som sa ich trochu zastal, oni to naozaj nerozprávajú zatiaľ takto neformálne a, nehovoria, že, že, by si želali, aby tí homosexuáli, myslím, že s Rómami napríklad... Nie, sú v tej fáze, keď hovoria, že je problém. Že áno, tí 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 že ľudia je problém, sú... to znamená, nehovoria, že... Nie, nehovoria, že problém je, že sú. <laughs> hovoria, že je problém, že sa prejavujú, že o sebe dávajú vedieť, že, že nehambia sa chodiť po ulici a prejavovať to, že sú napríklad, že homosexuáli, hej, že chceli by sa napríklad držať za ruku, nehovoriac, že akože čokoľvek ďalej, to už vlastne oni považujú za takmer vyhlásenie im vojny, hej, že vlastne Keby, si, keby sa homosexuáli naozaj sobášili, tak oni to vnímajú takže to je genocída kresťanov alebo niečo také, oni to naozaj vnímajú ako existenčné ohrozenie Čiže zatiaľ sme ešte len v tej fáze že je problém, že sa prejavujú ešte nie je problém, že sú no, niekde v pozadí akože však, keby neboli, by sa neprejavovali samozrejme. My, my, myslím si, že obaja presne vieme, kam toto smeruje a e, kde sú konečné cieľa konečné riešenia problémov ale vidíš, kráti sa nám čas, prepač, že ťa, že ťa tu... Je to len to pokritectvo, že zatiaľ tu aspoň na papieri formálne existuje nejaký demokratický štát, ktorý má nastavené nejaké pravidla, že nemôžeš otvorene vyzývať k násiliu a k nenávisti. Chcel som toto celé vrátiť do politickej roviny, lebo sa tu vlastne rozprávame o, o nejakom politickom hnutí, alebo to hnutie asi nie je najpresnejší výraz, akom politickom nastavení a presvedčení. Bolo podľa mňa dôležité načrtnúť, o čom hovoríme, lebo sa teraz dostávame k podstate, že a že, vlastne, a že a že tá koalícia... Teraz si odmyslím Sasku, bavíme sa o, o, o tom zvyšku, hoci koalícia vlastne teraz ako keby tak úplne neexistuje, keďže Saska vypovedala tú koaličnú zmluvu, no ale že ten zvyšok vlastne sa teší na spoluprácu s týmito ľuďmi, respektíve sa im to bridí pomerne málo. Igor Matovič sa voči tomu nejakým spôsobom nevymedzil, Eduard Heger povedal, že vie si predstaviť menšinovú vládu s podporou, nejakou toleranciou nejakých nezávislých poslancov, ergo vieme akých a vieme nositeľmi, akej politiky sú. Od Veroniky Remišovej som nič také drastické nepočul a... Myslím, že Boris Kolár sa na to vyloženie teší. Čiže už tu máme vlastne a, a to sa rozprávame... Ako keby... Kevy povedala, že v období suchania treba rozduchávať ohne. Teda napísali to ako jej stanovisko za stranu bez ľudí. Aha, no tak to je pomerne ostré a závažné stanovisko. Čiže tu vidíš, že tu je vlastne veľká tolerancia voči tomu vládnuť proste s kandidátmi LSNS. Inak keď si hovoril o tom zatváraní, tak som si spomenul na jeden z prvých výrokov. Vtedy ešte jeden z tých trojice tých tarabovcov je istý Štefan Kufa, ktorého kedysi priviedol do parlamentu Igor Matovič, a som bol vtedy parlamentný správodajca. A vtedy akože exotom bol trochu, že Alois Hlina a tak, ktorý vtedy prišiel do parlamentu. No ale ja som teda počul jedno z prvých vyjadrení Štefana Kufu. Dal som ho vtedy aj do tlačovej správy a ja som rád, že sa to spopularizovalo. Už neviem, v akom kontexte to bolo niečo s homosexuálmi. A on teda povedal, že tým chorým ľuďom pre Boha, veď to nemôžeme akože dávať na piedestal a tak im treba pomôcť, oni nemôžu len tak behať do ulicia, po uliciach, veď na to máme ústavy a podobné veci, kde ich môžeme liečiť. Hej? To bola taká prvá lastovička pred desiatimi rokmi. No, a oni s týmito ľuďmi, ktorí vlastne sa nehambia za to, že by napríklad zatvárali homosexuálov, pokojne by vládli. Podľa mňa to veľa nám rozpráva o tom, kam sme sa dostali, lebo tá koalícia táto mala byť akože tá lepšia hej, z toho politického spektra. Lebo keď sa pozriem do opozície a vidím tam smer a teda naozaj e, fašistov, e, tak je to ešte o niečo problematickejšie. Títo fašisti nie sú naozaj iba tam tí, podľa mňa všetci. Uh, nie, však oni sú tiež sú v opozícii. Myslel som všetkých samozrejme. Mňa na tom fascinuje, že čo Boris Kolár nedokázal zožať vo voľbách to teraz normálne kúpi na voľnom trhu, alebo aspoň sa o to pokúsi a musí sa potľapkať po pleci, lebo pamätáš sa na začiatku, keď Richard Sulík oznámil, že vypovedali koaličnú zmluvu, som povedal, že Boris Kolár má v tomto úžasnú pozíciu že on môže rokovať s fašistami, on je pre nich priateľný, s ním nemajú najmenší problém, ani ideologicky ani nejak inak a teraz sa to ukazuje, že z Borisa Kolára sa môže stať veľmi podobný hráč, akým sa stal kedysi Robert Fico. Neviem, či to nakoniec bude vedieť úhrať. Myslíš, Ale že on bude priateľný môže, pre všetkých? On môže v tomto okamihu urobiť to, čo urobil Robert Fico s ľavicovou scénou. Boris Kolár môže normálne, že vysať kompletne celú fašistickú scénu v Slovensku. Oni sa môžu zošikovať za ním. To je človek, ktorý nevadí nikomu z nich. Uh, je to Korektný partner, ktorý dodržiava dohody, vedia to o ňom. Boris Kolán nie je voči svojim politickým partnerom podrazák. To, toto jedno o ňom nemôžeš povedať. To sa Má ideológiu, takú, ktorá je priateľná aj pre široké masy. Ak sa on dokáže s každým jedným z nich dohodnúť, bude to pohodlné. Ešte aj Igorovi Matovičovi sa bude zdať, že je to komfortné, pretože ešte aj tá Veronika Remišová bude môcť povedať, alebo ten Juraj Šeliga, že ale my nevládneme so žiadnymi fašistami, my vládneme s Borisom Kolárom, tak ako to bolo od začiatku. Počka, počka, toho... Narážajú na jediný problém, že Boris Kolár nevie fašistom dať toľko, koľko im vie Robert Fico slúbiť. Keď sa pozrieš na budúce preferencie, tak im momentálne môže prípadať ako bezpečnejší prístav, že zošikovať sa za tým Robertom Ficom a ísť radšej s ním, ktorý už tiež úplne dočista hnedol v zásade a má tam tých ľudí, ktorí sú dostatočne hnedí, aby boli pre nich priateľní. Čiže uvidíme, mňa bude najviac zabávať o kamich, keď Boris Kolár vycúcne tvrdé jadro Oľano Igorovi Matovičovi z Oľano. To som na, aby som si to príde. ujasnil na, naozaj, že terminologicky, že o čom vlastne rozprávaš, keď hovoríš, že, že, Boris Kolár môže zošikovať fašistov, teraz máš na mysli, že, že, prevezme niektorých poslancov v parlamente, alebo že, že ten elektorát prevezme? On podľa mňa môže prevzať aj samotných politických hráčov, že na, naozaj tak ako Robert Fico bol akedy, že zjednotil pod hlavičkou smer celú slovenskú ľavicu, tak Boris Kolár by v tomto okamihu Keby to dobre zahral, by vedel naozaj zjednotiť ako keby pod svojou vlajkou celú slovenskú fašistickú scénu, ktorá je rozložená naprieč stranami. To áno, ale vieš čo, myslím si, že ani jedno, ani druhé nie je realizovateľné. On je... Prečo? Je to špecifický typ politika, proste tie fašistické, fašistické strany a fašistickí voliči, im to proste nebude sympatické, tento nejako, že jeho frivolný spôsob života. Niektorým to nebude až tak prekážať, niektorí tam aj tak pôjdu, ale tá strana je proste že špecifická. Napríklad je ako keby už kvôli Milanovi Krajniakovi, tak je vlastne ako, že, že proatlantická, alebo sú tam proste takí ľudia ako Čolínsky a podobne. Že to, to nebude takéto... Nebudem to proste konverovať. Nevedia im oni ponúknuť tie veci, ktoré tí voliči chcú. To znamená, že im ponúknuť uh, 1,5 roka veľkej žranice? To vedia ponúknuť niektorým politikom teraz v parlamente. To áno. Ale ale zase len niektorým, zďaleka nie je proste celému tomu fašistickému spektru. Čiže preto ja vidím problém, aby sa to zišlo pod jednou vlajkou a tým menej Borisa Kolára. To, to podľa mňa nie je realistické. Ja si myslím, scénar. že momentálne je to len licitácia medzi Borisom Kolárom a Robertom Ficom. Robert Fico by chcel radšej predčasné voľby, Boris Kolár by chcel ešte roka pol veľkej žranice. A keď si spomenieš, na čom sa e pôvodná kotlebová lesená sa rozštiepila, no na tom, že prvýkrát tam prišli nejaké peniaze, oni sa okamžite porúbali, jak psi okosť o stranickú kasu. Prišli tam už druhýkrát, akurát hrozilo, že, že kotleba pôjde do basy a že to... vlastne oni mu to tam potom rozožerú. Vieš? Myslím, že, naozaj v tomto období sa to tam rozbilo, ale veď to sú nuancy, problém je, v sa išlo o peniaze. A, to je úplne bez pochyby. A Boris Kolári mi ich vie ponúknuť, pretože ak odíde jeden koaličný partner, Zostanú ňom ministerstva, e, miesta na rôznych úrovniach štátnej a verejnej správy, rôzne kšefty, ktoré sa budú novo prerozdeľovať a Boris Kolár im z tohto môže ponúknuť a stačí, že im povie, že e, Milan, Marian, lebo však dobre, že Kotleba nie je v parlamente, stále je to šéf svojej strany, nebláznite, vy dvaja sa nemusíte mať radi nemusíte si podať ruky vôbec, podáte si každý ruku so mnou a ja vám garantujem, že to, na čom ste sa pobili, sú drobné šušne na kávu. Toto bude veľmi silný argument. E, uvidíme, ako to dopadne, ale podľa mňa sa o toto teraz hrá. E, to prípušťam akurát, podľa mňa to nemá nádej na úspech. Určite nie v tom kontexte, ako by si bol býval, že bol Boris Kolár, že teraz 1,5 roka budeme mať hranicu. Lebo poprvé teda, keď už ty hovoríš o tom, že, že vlastne všetkých poslancov, ktorí sa na sebi stiahli, tak to vidím ako extrémne problematické až nemožné. To sa podľa mňa nestane. On naozaj hrá o to, aby proste teraz ešte tých tarabovcov sa snažia zlomiť a aby to im to proste vyšlo na akú takú väčšinu alebo aspoň tesnú menšinu alebo nejako. A už to samo o sebe bude obrovský po odchode problém. Po poslanca Krúpu im teraz už vôbec nevychádza matematika a tu vidíme, aké je to krehké, že jeden človek odíde a je panika voľano. E, presne tak. Podľa mňa tu na, táto Krúpa, ktorá odpadla, tak ukazuje aký je ten plán veľmi krehký a vlastne príliš si to vysnívali. Veď my sme sa o tom rozprávali viackrát. Ja, ja som si formu... myslím, že ty Borisa Kolára, že hrubo podceňuješ, odkedy sa objavil na politickej scéne. A ti to teraz pripomeniem. Nech sa páči. Keď Boris Kolár oznámil, že on má teraz politickú stranu a bude kandidovať, tak my dva sme mali veľmi vtipnú výmenu súkromných správ na Facebooku, kde si ma tuším nazval aj idiotom, keď som povedal, že v tomto okamihu je Boris Kolár v parlamente. Mne to bolo jasné. To sa mi nezdá, že by som použil taký výraz a tým menej na teba, ale pokračuj. Určite tam padli slova, že tomu nerozumiem a som sa zbláznila, že to je úplná blbosť. A, a bolo to jasné. Boris Kolár je podľa mňa veľmi podceňovaný človek v rámci slovenskej politiky, čo mne príde bizarné, že prečo ho všetci tak podceňujú, lebo pozri sa, kde je. On je predseda zákonodárneho zboru. Pritom ho do tej koalície v podstate nepotrebovali toto bola strategická chyba za ľudí a Richarda Sulika, ktorí pri zostavovaní koalície, a to je to, keby to boli naozaj hodnotové strany, ktoré majú tie svoje hranice a červené čiary, ktoré sú neprekročiteľné, by boli povedali Igorovi Matovičovi, že ty chceš vládnuť v Borisom Kolárom v poriadku, ale bez nás. A to by mu nebolo stačilo. To už sa vraciame príliš hlboko, to už je teraz v zásade jedno, veď vieme, on, aké to celé On to bolo. jednoducho dokázal uhrať a to nie je žiadna náhoda, že Igor Matovič šiel okolo pochodba a začal rátať na prstok, že a s ním by som mohol mať aj ústavnú. <coughs> Tam boli nejaké rokovania, nejaké dohody a jednoducho Igor Matovič vedel, že Boris Kolár je pre neho, že dokonalý partner. Ten najlepší, akého môže mať. Veď vzájomne to aj funguje. Je to samozrejme do istej miery slovenské špecifiku, ale no si, že čo zlomilo krk v Kolumbii Pablovi Escobarovi. No to, keď zatúžil vstúpiť do zákonodárneho zhromaždenia, aj sa mu to podarilo, ale vyvolalo to v celej spoločnosti také obrovské pobúrenie, že to, to vlastne rozputalo jeho vojnu so štátom a v konečnom dôsledku to zabilo. Na Slovensku Boris Kolár môže byť predsedom zákonodárneho zboru a nikomu to neprekáža ale on má okolo seba naozaj niektorých veľmi bystrých, schopných ľudí, ktorí dokážu myslieť strategicky aj takticky. Je tam predsa nejaký Vladimír Pčolinský, je tam Milan Krajniak. Ja si nemyslím, že nejaká, nejaký budúci, povedzme to tak, že jednotný fašistický front, alebo teda oni to budú volať, že jednotný prorodinný front, alebo nejak podobne, tak ako mali aj za komunistu svoj že národný front, sa to volalo, v ktorom boli združené všetky legálne strany a strany združenia, a, združenia ale... a hnutia a čokoľvek. Že nejaký ten jednotný prorodinný fašistický front by úplne v pohode sa mohol šikovať za Borisom Kolárom. Že potom to bude mať nejaký ďalší vývoj a možno ho vystriedajú iné tváre, to je jasné. Ale v tejto fáze, ja si myslím, že naozaj on má dobrú šancu nejakým spôsobom skonsolidovať ako keby tú hnedú scénu, ktorá je sama o sebe roztrieštená, rozhádaná a najnieskôr v ďalších voľbách urobiť taký výsledok, ktorý sa nám fakt nebude páčiť. Uf, zdá sa mi, že ale tu rozprávame trochu o iných veciach, pretože ja hovorím o tej... Takto nesúhlasím s tebou ani v tom, že Boris Kolár môže utvoriť jednotný fašistický front, hoci inak nazvaný, nemyslím si to. Ale teraz... Som si myslel, že sa rozprávame o, o tej tvorbe, tej novej koalície alebo, alebo nového. To, to formátu je val, To vlády. je veľmi tenký ľad a to uvidíme na jeseň, či to zvládnu alebo nezvládnu, že či budú predčasné voľby alebo naozaj fašistická vláda. Podľa mňa už teraz vidíme, že, že to je proste obrovský problém a to je ešte vlastne v rovine úvah, že, že to bude existovať a, a teda už pán Krúpa odišiel. Prepači, obrovský problém je to pre nás. Nie, bude to obrovský problém pre Ale áno, pre tam sa ešte dá rátať tým, že odídu nejaký poslanec, Lebo tu už, Vieš, že tu naozaj Čekolský oni to rátajú na, na tesnočkú väčšinu a, a, je tam pomerne dosť ľudí, ktorým to proste bude prekážať ten typ vlastne otvorenej spolupráce. To nebude formálna koaličná zmluva, ale, alebo ten scénar nie je taký, že by to mala byť formálna koaličná zmluva s nimi, ale, bude, ale je zjavné, že tak je to myslené a to proste bude niektorým ľuďom prekážať. Ja sa Neodvažujem povedať, ktorým presne a ako úplne presne zareagujú, ale proste tá koalícia podľa mňa nebude funkčná. A či to bude schopné fungovať akože v nejakom menšinovom formáte, že aspoň nepadne vláda, hoci v parlamente prejde málo čo za nejakých šťastných okolností pre tú koalíciu, to podľa mňa zase nie je až také atraktívne pre nich a je otázka potom, kedy sa to zrúti. Čiže potom neviem, či to nevyhnutne musí vyústiť do predčasných volieb, lebo tie zase je to komplikované spraviť alebo do nejakého iného formátu, ale proste nebude to také, ako si to Boris Kolár s Igorom Matovičom vysnívali. To si myslím, to je vážny problém. Si, si, koľko aj príčetných ľudí už opäť má halúze o úradníckej vláde? Všimol. ja nechcel som to tu akože otvárať a ja vôbec nechápem, že kde sa k tomu, ako kto dostal, ale... Lebo než to tej Tarabovci akože vniesli a ja neviem, či to vlastne nie je taká taktika, že oni začali rozprávať, že veď Disky, disky, dis, sme ochotní diskutovať a, s tou koalíciou o nejakej forme bytia, nevieme teraz presne akej, ale hlavne nechceme úradnícku vládu, akože ak som to dobre pochopil Zuzany Čaputovej. Pritom ja, ja vôbec nechápem, že kde by sa vzala, z akého titulu. Ja sa trochu obávam, či niekto neprišiel na... Inak v celku, že takticky nezlý nápad z ich pohľadu, že upečme to s prezidentkou, že nástrkáme do vlády nejaké biele kone, čiže my nebudeme nie za už politickú zodpovednosť do volieb, ale ešte ten jeden rok nám zostane veľká žranica. No počkej, keď už Chcem zase do vlády veriť, že by biele... sa na toto nenechala Zuzana Čaputová nahovoriť, aby vymenovala nejakú úradnickú vládu, ktorú budú mať aj tak pod kontrolou títo ľudia, ale niekto by takúto úchylnú predstavu mať mohol. Vieš čo, toto vôbec mi to že ani budem, nenapadlo, neviem budem, si predstaviť, budem ako by to fungovalo. Budeme len kúriť, svietiť a konzumovať verejné zdroje až do termínu riadnych volieb, lebo im sa, ak sa na to pozrieš lepšie, takže Igor Mátovič nemá nejaké vyslovene teraz politické ideologické ciele, ktoré by on ruky nohy lámal, aby išiel presadzovať v politike. Čiže jemu by mohlo vyhovovať, že bude to niekde zo zákulisia riadiť a budú tam jeho ľudia. Ne, neviem si predstaviť mňa, argumentáciu, ktorú by na toto mohli presvedčiť prezidentku. Podľa mňa toto to, to príliš vymýšľaš. A ne, neviem, že, že kde sa ti to vzala. Je to strašne zložitý konštrukt. Neviem, prečo je, by ho ale, takto vymýšľali, keď uh, si môžu udržať svoju vlastnú väčšinu. Ale mne niekedy aj, že súkromne... Uh, akože púšťajú tie halúze s úradníckou vládou ľudia, ktorí sú inak naozaj príčetní a niekedy majú aj nejaké že inside informácie, že nie sú od toho tak veľmi ďaleko. Že... Myslím si, že sa o tomto koncepte niekde hovorí v tichosti, ale hovorí a preto to presakuje na všetky strany a všetci o tom blúznia. A neviem to ani ja prečítať. Teraz naozaj, že bohapusto pusto špekulujem, že čo by za tým mohlo byť. Veď je to absurdné. Mo možno Suzana je to, na to Čaputová... že niektoré je natoľko hlúpi, že, že si naozaj myslí, že to je riešenie. Veď Suzana Čaputová pri všetkých výhradách, sme ich tu aj neraz formulovali, podľa mňa je v zásade gramotná a vzdelaná žena, ktorá proste čítala ústavu a prečítala si tam aj ten riadok napríklad, že vláda Slovenskej republiky sa zodpoveda Národnej rade Slovenskej republiky. Prezidentka síce tú vládu menuje, ale zároveň proste zodpoveda za riadny chod ústavných orgánov. To znamená, že ona si nemôže nejakú vládu vycúcať z prsta, ktorá bude existovať proti vôli parlamentu, teda ak nie si Miloš Zeman alebo nejaká podobná kreatúra. To znamená, Zuzana Čaputová by toto nikdy nepripustila, vždy by proste diskutovala s parlamentom a predstaviteľmi e počkaj, ja parlamentu. Ja som nehovoril o tom, že Zuzana Čaputová si tam nastrká svoje biele kone. Ja hovorím o tom, že táto zostava, aby nemusela otvorene vládnuť s fašistami, ani znášať dôsledky za čokoľvek, čo sa ešte do termínu riadnych volieb stane, môže povedať, že tak tam dáme úradnícku vládu, že tam fakt nastrkajú biele kone, bude proste biele kone Borisa Kolára, Igora Matoviča, kohokoľvek, kto sa na tom bude ešte podielať. A potom to ani nemusí byť také viditeľné, že kto to podporuje a kto nie. Tak ale potom to nie je úradnícka vláda, vieš? To... Nie, ale môžu to tak nazvať. Toto je tak keď je to z alebo ak si to takto povedal, tak je to z vôle predstaviteľov tých politických strán a zrejme Tak by je tá to tá dosť... vlády po slovensky, no, akože, ja, ja vlastne som už alergický na to slovné spojenie úradnícka vláda. Musím povedať, lebo vlastne nevieme, čo si pod tým máme predstaviť. nie, toto sa podľa mňa nestane, keď sa tá vláda, lebo takto aby si ju vymenoval nejakú novú vládu, tak tá predchádzajúca najprv musí stratiť dôveru. a To teda bude rokovaním v parlamente vyjadrením nedôvery alebo podaním demisie predsedu vlády. To druhé sa asi nestane, ale to prvé by sa hypoteticky stať mohlo za nejakých okolností. Aj, aj to vidím problematicky, veď môže sa to stať, ale potom podľa mňa automaticky sa pôjde diskutovať o tom, dobre, ktorá vláda bude kúriť a svietiť. Dokonca to, že ona získa nedôveru, ešte neznamená, že ju prezidentka musí odvolať, ona ju tam môže nechať vládnuť ďalej. Ale kúrenie a svietenie môže byť dobrý biznis, vieš, keď si dodávateľ energii. No, a chcel som to dopovedať. A okamžite by sa začalo už rozprávať, som si takmer istý, o termíne predčasných volieb a ako to technicky urobiť. To je ako, že keď stráti vláda dôveru, tak. tak je to proste obrovský problém úplne vždy. Ja to vidím úplne rovnako ako ty. V tomto medzi nami nie je sporu. Mňa desí to, že stále častejšie sa vynára ten termín úradnícka vláda. Tak je to rehoľa asi, s ktorou musíme žiť ako, ako politickí komentátori. v normálnom štáte by sme sa o tomto nerozprávali, lebo by nás všetci vysmiali, ale na Slovensku ty si vieš predstaviť niečo natoľko bizarné, aby sa to nemohlo stať? To sa musím povedať, že to je naozaj málo vecí, takže áno, nejaký typ dosadenia niekoho, ale nie proti vôli parlamentu, akože že samovolne, že prezidentka si tu ide niečo no, vymýšľať. No proti vôli parlamentu sa to podľa mňa zákonne nedá urobiť. Ale technicky uh, sa to akože dá, veď sme to videli u Miloša Zemana, ale, no ale zase dá sa mi to politicky absurdné. že ona nie je tá hlava štátu, ktorá bude nastavovať nové ústavné zvyklosti Som a, si a tým lámať ústavu istý. cez koleno. Som si tým takmer istý. Čiže v tomto myslím, že môžeme Myslím si, okolný. že toto naše očakávanie voči hlave štátu nie je neprimerané, že takúto hrbu hrať nebude. Je to lebo to celé je bizarné. Ty si ešte spomínaš, že aký bol pre všetkých šok, keď zvolili Mariana Kotlebu za bánsko bystrického župana. Ty si zasa chceš prilievať polievočku však. Nie, teraz nebudeme riešiť, že kto, kto môže povedať, že ja som to povedal, to je neposledné. A si, aký to bol šok pre spoločnosť? Pomerne veľký. A dnes, keď Milan Krajňák povie, že ľudia, ktorí prišli na jeho kandidátke do parlamentu, vlastne nie sú fašisti, lebo nikdy nepovedali, že Fico bo, že, že so bol Fasa chalán. Je to ešte pre niekoho šok? Nie, veď to už sme si na to zvykli. Je to veď na, na to že aby inak na, na to so zdesením pozerám. Vlastne. Ale až v posledných mesiacoch, musím povedať, lebo sa mi zdá, že sa to že výrazne sa urýchlil ten proces, tá normalizácia uh, fašistov alebo proste ľudí z Liesena sa nemali podiel niekto povie viny, ale niekto iný zásluh. Na tom nesie Igor Matovič a tým spôsobom, ako presadzoval ten svoj probankrotový balíček a tú rétoriku, ktorú zvolil a kde vlastne bagatelizoval, no, tak, tak možno, že aj sú fašisti a prečo by sme s nimi nehlasovali, keď vy druhý nehlasujete za ten zákon s nejakými inými fašistami. To je akože úplne absurdná logika a tým pádom vlastne sa znormalizovalo takmer všetko. A preto sa aj teraz rozprávame vlastne o tom, že je realistický variant, že tak my si tých akože fašistov zobereme do klubu a potom to bude v poriadku. Veď inak jeden z nich už tam vlastne aspoň ho ohlásil, Boris Kolár, ten, ten pán Šimko, že bude v klube Sme rodina. Ja som zvedavý teda, že ako, či sa to naozaj stane, lebo on to stále, akože on to len ohlásil, už je to pred niekoľkými týždňami, ale oni v tom klubu stále nie sú. Ono sa to má stať asi niekedy v septembri, takže uvidíme. Ale teda už prekročil tú bariéru, že napríklad jedného z tých ľudí, ktorí kandidovali za Liesen, vezme do klubu a vlastne okolo toho nebolo žiadne veľké akože rozruch. Mne to napríklad vyrazilo dých a, a bol som zvedavý, či napríklad sa neozve nejaké hm, hromový nesúhlas zo zvýšku koalície, ale že, tak toto teda nie, my nebudeme predsa vládnuť už formálne vlastne s klubom, ktorý obsahuje kandidátov, zatiaľ kandidáta za Lesoners, ale nič také sa nestalo, veď to je vlastne normálne. To, je to čo som hovoril, že bude sa tu dať komunikačne veľmi dobre ustať, že ale veď my ďalej vládneme s Borisom Kolárom, my s fašistami, nemáme nič spoločné. Ty budeš vedieť, že je to sprostosť, ja budem vedieť, že je to sprostosť, ale potom sa chodí opýtať na ulicu, že zastav náhodným výberom niekde na námestie sem 50 ľudí, že či to vôbec vnímajú, z hôzov zistíš, že nie. Čiže im to prejde, keď to budú chcieť urobiť, tak to úplne v pohode im to prejde. U verejnosti a tým, pádom, im je to prejde, a tým na... pádom je to iba v ich svedomí, naozaj v ich vnútre. že... Nemusíš mi všetko brať Či úst. sa môžu pozrieť do zrkadla alebo nie. A po niektorých tých hlasovaniach, ktoré sme videli, ja sa obávam, že oni už sú zvyknutí v tom zrkadle vidieť úplne bars, čo, že už s tým žijú aj tak. Ja som chcel na, naozaj toto ako v zásade poslednú vec povedať, že áno, tým, že je to vlastne verejne akceptovateľné, tak a, a tým pádom to nemá príliš veľké politické náklady, tak o to väčšia váha zodpovednosti je na tých politikoch, aby to neurobili napriek tomu, že to je v zásade možné a, a priechodné. Je to, ako ty hovoríš, na ich svedomí. No? A ešte to môže byť niekedy na tom, že vieš, či im povie manželka, že no zlatý môj, tak si zbal kufre a vypadni, lebo ja s takýmto hovadom žiť nebudem, alebo im povie, čo si sa zbláznil, ja potrebujem tvoju poslaneckú výplatu každý mesiac, akože drž hubu a krok nevymýšľaj to vydržíš, to zneseš. Súsedov to nezaujíma, im sa páči tvoje pekné nové auto aj o tomto to môže byť. A ja sa obávam, že v tomto my zase nie sme o nič lepšie ako naši maďarskí susedia, len sme trochu zaostalejší vo vývoji, že ten Viktor, že je naozaj... Viktor Orbán, je naozaj, Viktor Orbán naozaj že avantgarda budúcej strednej Európy. Že on je ten človek, ktorý to odhadol a ktorý kráča správnym smerom, sa obávam. Z pragmatického hľadiska. Teda. Dobre, po, po toľkom návale optimizmu už je naozaj čas na, na poslednú dobrú správu týždňa, pretože ako vieš, zase sme nestihli medvede teda, a, je, a, a ja už som je, samozrejme je. hladný, čiže dobrá správa je. E, to sme tak spoločne usúdili, že Rusko konečne naplnilo svoje sľuby a zaradilo aj Slovensko formálne na zoznam nepriateľských štátov. Čiže sme sa dostali do dobrej spoločnosti, do tej naozaj civilizovanejšej a, časti. Za čo ďakujeme Ruskej federácii, pretože my sami by sme sa k tomu možno nikdy nedokopali, aby sme konečne uznali, že Rusko je náš nepriateľ, ale oni nám to teraz normálne oznámili. A berieme na vedomie a, v plnej a, ďakujeme. Miere a ďakujeme a v plnej miere sa podľa toho zariadíme. A potom už ostáva len obvyklá, obligátna dobrá správa, že piatok by mal byť aj na budúci týždeň, keď si to napríklad niekto v Ruskej federácii nerozmyslí a nevymaže niektorého zo svojich nepriateľov z mapy, takže aj budúci piatok budeme miešať kávu a pokiaľ ste vydržali až do tohto okamihu, tak existuje šanca, že si nás zapnete opäť aj o týždeň. Ďakujem, že ste s nami boli. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, ja budem opäť celý týždeň ako na ihlách.